Môže 3000 v mínuse. Toto nie je dobré. Ja chcem vedieť, čo je za tým. So stop-lossom je to hrozné, ako tí ľudia na to naletia, ako som aj ja. Alebo teraz, keby si zadal niekto shorta, hurá, ježišmaria, ja som miliardár, ja som milionár, ja neviem čo. Ale je to jeden obchod. Ja sem tam sledujem aj TikTok, pozerám si tam nejaké tie krátke videá, keď sa nudím. Oni chcú hneď peniaze. Oni chcú v momente, chce zarobiť, on nechce čakať. To je veľmi, veľmi rýchly svet je dneska. Jak im to všetkým ide. Jakí sú všetci milionári. Ale neukáže žiadne straty. Ukáže len to, čo zarobil. Ukáže to, co vlastne všichni chtějí vědět. Áno, presne. Vypínam to takisto, keď stratím nejaké peniaze, tak poviem si, ja to nechám už len ako boli na to automatizované. Musím povedať, že som nestratil. Zo svojho pôvodného kapitálu som nestratil nič. Vždy som stratil len to, čo som niekde zarobil. A keď som stratil, tak len z týchto peňazí. Takže ja toto si veľmi cením.